Ahojte priatelia. Vítajte opäť u nás na samote u lesa, kde pre vás pravidelne pripravujeme skvelý obsah zo samoty u lesa. Jeho, toto sú tak krásne detaily. Dvomyselná a v prvom rade krásna príroda. Jeden z jej najfenomenálnejších prejavov, neprehliadnutelná krása. Tak, čo máme nové? Nové máme to, že je tu prvá prvosienka. Ja ju nemám nejak v zábere. Či mám? Mám. Tu hľa. Ale je len prvá, takže po prvosienke ešte to tak 2 týždne potrvá. A zároveň mám skvelú správu. Podarilo sa to prhlavové pivo. A keďže mi je jasné, že si to viacerí budete chcieť vyskúšať, napadlo mi, že to urobíme tak, že natočíme malé video a recept bude ako videorecept. Takže, čo budeme potrebovať? Určite budeme potrebovať prhlavu. My nemáme moc veľkú prhlavu, lebo sme moc vysoko. A tak zbierame takú drobnú. Nežmene, ak máte väčšiu prhlavu, nebudete sa tam dať aj väčšiu prhlavu. Tej budeme potrebovať na 2 litre piva zhruba 2 litrovú misku. Ďalej budeme potrebovať čagu. Čagu, ak sa podarí, prinatočím video. Ak nie, nájdete si, ako vyzerá čaga. Nájdete si čagu, nastrúhajte čagu. A na strúhanej čagy som použil 10 lyžíc polievkových. Ďalej budeme potrebovať 100 g cukru, 2,5 litra vody, síce 2,5 litra, ale vyjde nám len 2 litre piva, lebo samozrejme sa pol litra odvarí za nejakú tú dobu, čo sa tu bude variť, stáť a tak. No. A čo budeme ďalej potrebovať? Veľký hrniec, do neho dáme 2,5 litra vody, uvedieme to do varu, pridáme čagu, cukor a varíme hodinku. No a potom pridáme prhlavu a varíme ďalšiu polhodinku. Následne celú vec necháme vyschnúť a pridáme, ja som pridal v momente, keď to bolo chladné, na takú teplovú, telesnú teplotu. Proste, aby sa to droždie v tom neuvarilo, tak sa pridáva droždie. Ja som pridal domáce sušené a pridal som ho tak odhadom, ako na treba 2 chleby. Sú to 2 litre, dal som ako na 2 chleby. No, celú vec som nechal pod takou odkrytou pokličkou 24 hodín postáť a potom som to scedil do 3 zaváracích pohárov 7 decových a nechal 7 plus koľko chcete dní stáť, pracovať už v chlade, pričom dôležitý je ten uzáver a že tam vznikne ten tlak, lebo tým sa natlačia tie COčka do toho drinku a vznikne jemne bublinkový nápoj, na ktorý sa pozrieme teraz. A sme tu. Pokračovanie výroby prhlavovo-čagového piva. Pre krásu a kompozíciu som si tu obložil pár čerstvých ohmatiek, ktoré aktuálne tiež vyrábam. To sú, prosím pekne, jabloňové ohmatky, ale k pivu. Tak, takto vyzerá to pivo po dnes 9. Nie. Ešte raz. V piatok som ho zarobil a uvaril. V sobotu zlial a dneska je nedeľa, týždeň po. Čiže je to 8. deň. Ako vidíte, pivko už má takéto pekné bublinky. Je tmavé, čierne, nepriehľadné.
A ja sa ho chystám otvoriť a okoštovať vlastne poprvýkrát. Mal som už predvčerom takú mini koštovku zo zbytku, to bolo fantastické. Tak uvidíme, čo bude toto. Žiaľ, nemám statív, takže moment, kedy to urobí nemám ako natočiť, takže pauzička. Tak, je tesne po otvorení. Pivko krásne zabublinkovalo. Ako vidíte, experiment so zachytením bubliniek v ňom sa podaril náramne. Neviem, či je to vidieť, ale bublinky utekajú krásne hore. Vonia báječne, medovou. Tak vám k tomu dám tento krásny záber. A aby to bolo štýlové, tak som si tu priniesol takýto krásny pohár s vodou. To je prosím pekne poutník. To sa ku mne hodí. A tak si dám trochu vody, pardon. Vodička. Tak. A môžeme naliať prvý pokusný drink. No. Takže. Čo sa týka zvuku, tak počuli ste sami, je to čisté pivo. Asi by to bolo lepšie v takej tej klasickej pivovej tlakovacej fľaši. Ale tu nemám. Takže máme pivo takto. Tak to je bohovské pivo. Tak to je neuveriteľné. Tak to je neuveriteľné. Normálne som zostal konsternovaný. To je tak fantastické pivo. Wow. Takže poďme na ten recept. Potrebovali sme 2,5 litra vody, 10 polievkových lyžíc čagy a 100 gramov trstinového cukru. Šup. To všetko som hodinu varil. Následne pridal 2 litre prhlavy čerstvej a varil ďalšiu pol hodinu. Tak. Potom som to nechal vychladnúť, tak aby sa na tom takto dala na tom hrnci udržať ruka. Čiže na telesnú teplotu. A pridal som droždia zhruba na 2 porcie chleba. V pôvodnom recepte miesto čagy melta, miesto prhlavy chmel v tabletkách a miesto droždia sú pivovárske kvasnice. Ale ten pôvodný recept z tej 30-ročnej vojny, ostatne, chcel som dať kredit, tak ten dám do komentu, lebo ja si nepamätám meno toho borca, čo to natočil. Ale borec našiel proste recept z 30-ročnej vojny, kedy pivovary nemohli existovať. Ja dám link na to video do popisku a môžete si to nájsť kedykoľvek, kto budete chceť. No a on ten recept tiež poupravil, lebo pivovárske kvasnice asi vtedy teda nemali. A chmel, ak mali, tak určite nie v takých tabletkách, že áno. A cukor bohvie ako riešili, takže je tu možnosť vyskúšať aj alternatívu s prachardou, či už jablčnou alebo hruškovou. Keďže miesto melty ide použiť čagu, tak by mohlo ísť použiť aj, brezovník. No a miesto prhlavy a chmelu by teda možno teoreticky šlo použiť akúkoľvek zaujímavú bylinku. Neviem, zrovna ma nič nenapadá, ale nechajme teda, že teoreticky inú bylinu. A aby som dorobil ten proces, tak v momente, keď je všetko vychladnuté, tak to necháte v tom hrnci ešte 24 hodín stáť. Buď pod nejakým uterákom, alebo s polo odkrytou pokrievkou, čo som urobil ja.
No a po 24 hodinách sa to zleje teda do tých pivových fľaš. Ak nemáte, ide to teda aj v zaváracom pohári, s tým, že tie poháre je potom treba dať na, ako teda vidno, minimálne tých 8 dní do chladu. Môj plán je, lebo mám takéto 7-decky 3, tak dneska oskúšam jednu, aj s tým, že zistím, akú má silu, lebo z toho dúšku proste neviem. A druhú niekedy uprostred týždňa a tretiu tak za týždeň. Z čoho zistím, že či to ďalej ešte pracuje, či nepracuje, čo sa s tým deje. Vzhľadom k tomu, že toto je z čagy, tak sa to určite neskazí. No a pre ďalšie experimenty už zase nechám priestor už potom fantázii. Mám obrovskú chuť skúsiť to s tým brezovníkom, že by to bolo svetlé. Nie tak to tmavé, lebo no tak keď je tam 10 polievkových lyží čagy, tak to je extrakt na pol roka. Keby to bolo v tinktúre a extrakt na pitie v zmysle nejakých káviček, tak minimálne na mesiac, hej. Čiže toto je veľmi silná káva, čagová. Ale teda poviem vám úprimne, že čagu tam necítiť v tej chuti. Je tam ovocie. A je tam fakt akoby niečo ako chmel. Zajímavé je, že si to aj... Ako, je to taký Guinness. Ako, čo sa týka penny. Ale ako je fakt prekvapivé. Ako, to fakt je pivo. To proste není limonáda. To je evidentné pivo. No dobre, tak ako super, tento experiment sa vydaril. Rovnako ako sú perfektné tieto ohmatky. Toto je teda fáza, kedy je vyrobená na hrubo, ešte je de facto mokrá. Pretože to bolo zobraté zo stromu predvčerom, myslím. No a tým pádom teraz majú tak rok na schnutie, pomalé. A potom bude brúšenie, kedy sa z nich stanú finálne ohmatky a môžu si nájsť majiteľa. Ostatne, kto by mal záujem o ohmatky, mám ich furt dosť, kľudne sa ozvite. Rovnako srdiečok, lyžíc a vlastne vyrobiť teda čokoľvek, kto by kto chcel. No, ale my sme tu u piva, takže ako áno, super. Ja tomu dávam 10 z 10 bodov. Tak na zdravie a zo samoty na USA zdar. Proste majte krásny čas, plný pohody, kľudu, lásky vôkol i v nás. A keďže je tá jar a je tu takáto možnosť, tak si to kľudne doma vyskúšajte. Veď netreba žiadne špeciálne zariadenie, nádoby, ani výbavu, 100 gramov cukru, čagu, nejakú bylinu a ide sa. Tak jo, zatím. Pa, pa.